Milí bratia, milí sestry, milí hostia, milí priatelia, dovolte mi, aby som vás tu privítal na tomto ekumenickom stretnutí. Veľmi sa teším, že ste prijali pozvanie. A keď som tak rozmýšľal nad tým, alebo prečo robiť takéto stretnutie, tak mi prišli na také 3 základné dôvody. Raz mi jeden priateľ známy povedal, že, a to je ten prvý dôvod, že my katolíci sme, alebo my kresťani sme od Krista a vy luteráni ste od Lutera. A tak som bol tak trošku pomýchové, nevedel som na to, ako reagovať. A tak som si uvedomil, že možno tak málo o sebe vieme a bolo by dobre, aby sme sa trošku viac poznali, aby sme možno aj zamedzili nejakým takým všelijakým, že si niečo namýšľame alebo neviem čo. Tak toto je taký jeden dôvod, prečo som chcel takéto stretnutie zorganizovať a ďakujem, že ste prišli. A druhým takým veľmi vážnym dôvodom tiež je, že aj také naše autority nás k tomu vyzývajú. Keď si pozriete napríklad na túto prezentáciu, tak aj sám pápež František hovorí na stretnutí v januári 2017, keď sa stretol s delegáciou z Fínska, tak povedal, že zámerom Martina Luthera pred 500 rokmi bolo cirkev obnoviť a nie ju rozdeliť. A potom ďalej hovorí v príhovore k tejto delegácii, že takéto stretnutia nám dávajú odvahu a silu v našom Pánovi Ježišovi Kristovi hľadiť v ústretí ekumenickej ceste, na ktorú sme spoločne povolaní. Tak ja som tiež presvedčený, že je dobré nasledovať aj takéto povzbudenie a nasledovanie od autorít a nejakým spôsobom si z nich zobrať príklad. A som tiež presvedčený, že sme všetci povolaní na tú takú ekumenickú cestu. Na cestu spolupráce a lásky a že na túto cestu sme ozaj všetci povolaní, všetci kresťania, ktorí veríme v Ježiša Krista. Tak vás chcem srdečne tu všetkých privítať a to posledné tretí dôvod, to by som vám potom prezradil až úplne na záver. Tak ja by som teraz poprosil takú krátku modlitbu na úvod brata farára Janka Bakalára. Ešte som zabudol, prepáčte, privítať medzi nami vzácnych hostí, a to je duchovného otca Bartolomeja Salanciho. Myslím, že ich veľmi ani predstavovať netreba, duchovného otca Daniela Baláža a brata farára Janka Bakalára. Takže ja chcem tu tak poďakovať, viete, je veľmi dobré, keď človek nie je sám v živote. A keď som pred 2 rokmi prechádzal tou skúškou choroby, bolo to veľkým povzbudením pre mňa, že tu brat Bartolomej spolu s mnohými veľmi sa modlili. Aj to taký malý zázrak Božej milosti, že tu môžem byť s vami a že sa môžem tešiť z toho, že môžem slúžiť. Chcem sa modliť na túto chvíľu aj za neho a tiež aj ďakovať modlitbe chcem za vás, ktorí o svojich modlitbách myslíte na tých, ktorí to v živote potrebujú. A to je také úžasné, že boli sme každý v svojom chráme a ako by tá nedeľa nekončila, také krásne. Takže chceme niečo ešte ako by z toho, čo sme prijali, tak ďalej. Modlíme sa v mene Pánovom, v mene Boha Otca. Pane Ježiši Kriste, my Ti ďakujeme a smieme aj túto chvíľu prosiť o Tvoju milosť. O Tvoju milosť predovšetkým pre nás, aby sme tak dokázali v našich srdciach byť ďační za to veľké požehnanie, ktoré nám Ty dávaš, za tú veľkú milosť, že smieme patriť do Tvojho ľudu, za to, že si nás našiel ako ten dobrý pastier na ceste nášho života, aby sme
tak patrili Tebe. A tak v túto chvíľu prosíme, požehnaj aj túto obec, žehnaj všetkých, ktorí tu bývajú alebo prídu bývať, žehnaj tých najmenších, tých najstarších a prosíme zvlášť o požehnanie aj farnosti a cirkevných zborov. Prosím, aby si žehnal aj brata Bartoloméa, Daniela a všetkých tých, ktorí im pomáhajú v ich službe. Nech je aj táto chvíľa chvíľou požehnania pre nás na ceste nášho života viery, aby sme žili a našimi skutkami svedčili, že Ty si našim Pánom. Nech je Ti vzdaná sláva, Bože Otče, Synu i Duchu Svätý, teraz i na veky. Amen. Máme spievať pieseň, ktorá je takým vyznaním. Chodíte, plesajte, chválospev spievajte, tak myslím, že ja to poznám, ale ideme počuť, my si môžeme sadnúť plesať. Moja
Keďže som slúbil, že to bude veľmi krátke, tak tá prezentácia mala jeden obraz. V mojej kancelárii, kde sedím a pracujem, je tento obraz. Samozrejme, keďže svieti tu na... Aha, to bude vidieť. Takže mám tam Luthera a vlastne, by som povedal, takým príkladom a vzorom zápasu a služby pre mňa. Chcel by som teraz povedať, že ten obraz už, viete, také tam visí dlho, tak ja už ani ho nevnímam, nie je taký dôležitý. To je len preto, aby sme mali predstavu asi, ako ten Luther vyzeral. Sú rôzne obrazy a aj ten je autentický, ktorý je na tom obrázku v rámci toho 500. výročia. A ja by som chcel povedať niekoľko takých dôležitých momentov, ktoré mňa zo života toho reformátora, tak veríme, nemáme ho vyhláseného za svätého, ani nemôžeme, lebo vidíme aj jeho v živote omily a chyby, to sa dostanem v závere, ale narodil sa 10. novembra 1483 a jeho detstvo nebolo jednoduché. No nakoniec v tej dobe vôbec život nebol jednoduchý. Pozeráme, my si tak môžeme idealizovať, ale tí ľudia skutočne zápasili o život a zápasili s mnohými problémami. To, čo ale pre mňa je také oslovujúce, je, že tedy otcom veľmi chcel, aby mal ten lepší život, tak prijal si, aby z jeho syna bol právnik. A keďže sa presťahovali potom do Mansfeldu, tam mali lepšie podmienky a Luther bol prísne vychovávaný. Tedajšia škola bola o prísnosti. Decká, počúvajte, tedajšia škola bola o tom, že sa používala prstenica. Vyslovene učiteľ trestal tých svojich žiakov. A oni, keď sa učili latinu, tak sa báli, lebo ak nevedeli, tak skutočne aj dostali za to, že nevedeli. Nikto tedy ešte ich asi za to netrestal, ale brali to ako samozrejmosť a to detstvo, to všetko, čo sa bude, ako ja chcem aký dôraz položiť, to detstvo bolo, kde sa prvýkrát stretol s Božím slovom, tak ako my. Viete, nie, že by ho doma čítali, tedy ani nebolo možné čítať Bibliu, lebo ju mali len tí mnísi kláštorov, bola v chráme, a jednak bola veľmi drahá. Opisovala sa, až keď Gutenberg vynašiel knih tlač, tak de facto sa to začalo trošku meniť, pretože cena tej knihy, teda tej Biblie, bola dostupnejšia a zároveň aj tá knihtlač spôsobila to, že to bola taká revolúcia, ako keď my siahneme teraz na mobil a je v ňom všetko, nepošlete odtiaľ maily a to a povieme, že to je nejaká ozaj taká technická revolúcia, ktorá nám aj pomáha, keď treba zavolať nejakú pomoc alebo niečo dôležité povedať, ale nám aj život komplikuje. A ak ide o Luthera, tak vlastne prichádzame k tomu, že on chodí do latinských škôl, to bolo samozrejme, latinčina bola to, čo museli ovládať, on veľmi dobre ovláda, tak ako vtedy mnísi a vôbec povieme farári, pretože sa slúžilo latinsky. Tak prvý kontakt jeho vôbec s Bibliou, tým bol tej latinčine, keď prišiel na omšu, tak
počul všetko v latinčine a rozumel tomu. Keď nastupujem do Erfurtu, tam sa zapíšem do školy, to preto, lebo chcem byť tým právnikom, ale my hovoríme, že zrazu prichádza rok 1505 a to je rozhodujúci. Sú rôzne legendy, ale tí historici sa už zjednocujú na tom zásadnom, že prežil nejakú búrku pri Schotterheime a tam sľúbil, modlil sa k svätej Anne, že ak sa zachráni. Jeden hovorí, že priateľ zomrel v tej búrke a on sa vráti naspäť a vstúpi do kláštora. Svätá Anna, ak ma zachrániš, tak stanem sa mníchom. Máme, poviem, ako niečo, čo sa podáva, čo není historicky nejak doložené, ale reálne do toho kláštora vstúpil a tu začína ďalšia fáza jeho života. Ja som sám toho kláštora bol pozrieť samozrejme v Erfurte a tam som si uvedomil, ako sa tí mnísi modlili. Vtedy som pochopil, prečo Luther začínal prekladať žalmy a žalmy citoval z pamäti a vedeli z pamäti, lebo koľkokrát sa zobudili, to 5-krát toho dňa, ak mali, vždy odriekali modlitby a odriekali žalmy a odriekali ich z pamäti. Asi toľko naspamäť nás nevie nik z Božieho slova, ako sa naučil on práve tam, v tom kláštore, a bol k sebe veľmi, veľmi prísny. Tak prísny, že niektorí ten predstavený Staupitz sa bál o jeho život. Tak hľadal odpovede na mnohé otázky a usilovne, vtedy prvýkrát dostala svoju Bibliu, samozrejme v latinčine, a čítal. A tu sa začína jeho premena. Jediný dôvod, alebo dôraz, ktorý ja chcem položiť, ktorý sa aj tak hanbím, lebo viete, je dobré, ak počujeme Božie slovo. My čítame, nie Božie slovo. Božie slovo, to je ako Kristus medzi nami, dnes môžeme povedať. Božie slovo, to je to, čo buduje náš život viery. A on študuje, číta usilovne to Božie slovo. Bol veľmi usilovný a dôsledný. No a pretože bol taký, ako poviem, cieľavedomý, tak ten Staupitz, predstavený syna kláštora, ho posúva, aby študoval ďalej. A Luther sa stane, to voláme doktor, my si povieme, čo bol doktor, tak bol doktor svätých písem. On naštudoval potom neskôr, keď bola univerzita v Wittenbergu, gréčtinu. My vieme, že tomu pomáha preložiť nový zákon. Paralelne potom, čo preloží Erasmus Rotterdamský, takisto nový zákon, tak Luther vlastne prekladá najprv nový zákon. Je, povieme, doktorom písma. Tak má vlastne, Luther sa stáva 1509, povieme, doktorom písma a začína prednášať. A prednáša samozrejme aj študentom tam vo Wittenbergu, potom prednáša jednotlivé časti písma s rímskym, galatským, ale predovšetkým sa drží žalmov. Jeho modlitebný život ma oslovuje stále, modlitby sa nezachovali snad niektoré, ale on povedal o modlitbe Luther toto. Každý kresťan, krstom svätý, bol vysvetený za kňaza, to je to, čo hovoríme, že všeobecné kňazstvo, to znamená, máš niesť Krista, pretože si pokrstený. A hovorí, slúši sa, patrí sa, aby sa modlil. Myslím, Romano Guardini, to je taký veľmi dobrý katolícky teológ, hovorí, že viete, keď stratíte modlitbu, tak sa pomaly, ale určite stráca aj vaša viera, alebo život viery. Ak sa prestanete modliť, nenájdete si čas, tak ten život viery upadá. No a hovorí, modlitba je taká nezbytná pre náš život viery, ako dýchanie pre život. A teraz, viete, nerobíme z tej modlitby zásluhu, ale povieme, keď dýchame, tak žijeme. Keď sa modlíme, tak budujeme náš život viery.
Tak tu by som chcel povedať to, že Luther Bibliou sa stáva tým, čím je. A zrazu dostaneme sa k takému bodu, ako je 31. október 1517, kde na dvere chrámu v Wittenbergu pribíja tých 95 výpovedí. Ja som doniesol aj také najnovší preklad tých výpovedí, samozrejme, oni boli v latinčine. Treba si uvedomiť, že keďže boli v latinčine, tak boli adresované pre akademickú obec. O týchto výpovediach má byť dišputát. Malo sa debatiť, pretože mnohé reformné koncily, ktoré boli v 14. storočí a prijímali už uznesenia, sa nezrealizovali, pretože bol strach pápež sa bál, že stratí vplyv. A to bola celá doba, ktorá mala svoje problémy. A Luther vystúpil voči jednému problému do začiatku, ten 1517, a to je spôsob, akým sa predávali odpustky. Spôsob, ešte raz zdôrazním. Samozrejme, že my máme niečo zachované, ale úplne to nemôžeme doložiť. Tam sú aj niekedy spory, samozrejme, ako to mohlo prebiehať a neprebiehalo. Takže, ale stále hovoríme o Lutherovi ako katolíckom kňazovi. On sa vlastne stával profesorom a zároveň aj kňazom. No a 1517 je vlastne aj začiatok jeho prednášok o liste rímskym a taktiež tie výpovede a začínajú, a ja som si to pripravil takou výzvou, keď náš pán a majster povedal pokanie činte, chcel tým, aby celý život veriacich bol pokáný. A on vystúpil s týmto programom pre celú verejnosť. Tie výpovede sú ďalej 95 o tom, čo je právnym pokladom cirkvi, že je evanjelium, kritizuje spôsob predania tých odpustkov a tak ďalej. Ale naštartovalo to vám vďaka tej knih tlači. Nevieme presne doložiť, či to bolo na dvere chrámu v Wittenbergu. Podľa mňa tie výpovede boli rozšírené už skôr vytlačené. Oni sa potom preložili, alebo niekto to preložil do nemčiny a veľmi rýchlo sa rozšírili, samozrejme aj tu na Slovensku, lebo vieme, že mnohé naše mestá, medzi ne aj Prešov, blízko, alebo Sabinov, alebo Bardejov, boli viacjazyčné. To znamená, žili tu Slováci, žili tu Nemci, žili tu Židia. A takže tie kontakty akoby s pôvodnou materskou krajinou boli, tak kupci priniesli medzi iným aj mnohé spisy. A tu by sme mohli urobiť takú prestávku a pýtať sa pokáne. A pre mňa je to výzva stále aktuálna. Lebo my ako keby sme zabudli na autoritu Božieho slova. Dokonca už aj protestantské cirkvi. Viete, keď ide o to, ako hľadíme na rodinu, tak zrazu Luther bol nekompromisný. On by neurobil ani krok od Božieho slova. Že rodina to je otec a mama. Rodina nie je rodič 1 a rodič 2. Manželstvo, to je jasné, že to je Adam a Eva. To je archetyp, ako vyzerá manželstvo. Však? A neurobil ani krok dozadu, ako švédska evangelická cirkev, že povedala, tak môžu žiť akože kvázi manželstvo aj dvaja muži alebo dve ženy. A tragédiou je, ak cirkev ide proti prirodzenému zákonu a chce požehnať to, čo je neprirodzené. To nemôže. Hej. Viete, to, čo je neprirodzené, nemôžeme tomu dať požehnanie. Pokánie činte. Viete, aká aktuálna výzva? Viete, tá aktuálna výzva je v tom, stále sa mi zdá, že zrazu môj život mám dať do súladu, poviem, s Božími prikázaniami, s Božím slovom, že ono nemá byť iba formálnou autoritou. Viete, formálne je to, že áno, Božie slovo je pravda, ale ja si žijem podľa inej pravdy. A zrazu musíme si uvedomiť, že to obdobie vlastne, kedy žil Luther,
nebolo jednoduché. Politická konštalácia a situácia nahrala trošku tomu, že reformácia sa mohla šíriť. Ja nechcem byť dlhý, tak ale už musím vlastne nejak končiť, to som slúbil, že tak to nechcem rozoberať, lebo to je taký širší kontext, ale Luther je tým, čím bol reformátorom, len vďaka Biblii. My vieme aj to, že tu je už problém po tom, čo hľadíme, že on zrazu, aby obstal, vyhlásiť Bibliu ako nad všetko. Povieme, že to je taký papierový pápež, ako keby som tak zjednodušene povedal, vyhlásil až nad koncil a samozrejme volal cirkev tedajšiu, aby zvolala koncil. Ale to nebolo jednoduché, lebo pápež sa vtedy obával konciliarizmu. A viete, čo to bolo? To vlastne bol zápas cirkvi, či nad pápežom bude koncil, alebo nad koncilom bude ešte hlava ako pápež. Má to svoje teologické opodstatnenie, ja to nebudem rozoberať. A to bol aj možno dôvod, prečo sa ten koncil nezvolal. Potom bol až Tridentský, ktorý riešil veci reformácie, ale keď náš pán majster povedal pokánie činte, chce, aby celý život jeho veriacich tu na zemi bol, a tam je napísané ústavičné pokánie. A toto je to, čo je ťažké, to ústavičné pokánie je akoby stav môjho srdca. Viete, aby ste pochopili, čo ja tým myslím, tak keď nájdeme v Božom slove apoštola Pavla, list rímsky, a jedno, či by ste si otvorili evangelickú alebo katolícku Bibliu a preklad, ja by som, keby si to mali v mobile, to určite máte, môžete pozrieť, ne? Ja som si nepozeral predtým, ale list rímsky. A zrazu apoštol Pavel v 1. kapitole, v 16. verši a v 14. povie toto. Ak má niekto Bibliu, môžete prečítať, ale dlžníkom som Grékom aj negrékom, múdrym aj nemúdrym, a tak som pripravený aj vám v Ríme zvestovať evangelium. Viete, prečo to čítam? To pokánie, to ustavičným pokáním, Pavel hovorí, som dlžníkom. No čo on dlžoval? Viete, ale vieme, čo to znamená byť dlžník. Tak sme sa tešili, keď viete, prišiel taký okamžik a my sme po 18 rokoch splatili našu hypotéku z manželkou. Super, to bol dobrý pocit. Splatíte niečo, už nie ste dlžníkmi. Musím povedať, tie banky, to sú také, to vám nepríde SMS, ale tam nepríde 2 dní a už hneď ako vás vedia nájsť a napomenú a ešte vás vystrašuje, že vás dajú do nejakého registra a už nič nedostanete a tak ďalej. Sme dlžníkmi. Ale čo tu myslí ustavičné pokánie? Viete, to je stav môjho srdca. Ja som stále dlžný pred Bohom. Čo? Stále dlžný lásku. Nič je lásku. Som dlžný Bohu lásku a dlžný lásku mojim blížnym. Nie? A môžem povedať, už nie som dlžný? A nie, lebo tá Božia láska je tak veľká, tak dokonalá, že stále, keď sa zahľadím na kríž Pána Ježiša, tak som stále dlžníkom lásky. Aby som to zaktualizoval, mal tu prednášky Peter Jašek, bol to brat, ktorý bol uväznený v Sudáne, pretože pomáhal tam kresťanom. Vo väzení ho neviem, ako mučili a byli aj tí z islamského štátu. A viete, čo mňa fascinovalo? Že oni, tí kresťania, ktorí zomierajú pre Krista, prejavili najvyšší prejav lásky. Viete, čo to je? Martyrium. Oni zomierajú rukami tých, ktorí ich nenávidia, ale oni nepreklínajú. Oni sa za nich modlia. Oni hovoria, vy nás zabijete, ale my vám odpúšťame v mene Pána Ježiša a žehnáme vám. A toto je ťažké. To nie je možné bez Ducha Svätého, som si uvedomil. A ja som si zrazu uvedomil, že ja o láske rozprávam, ale častokrát nežijem. A tu sme pochopili, sme dlžníkmi. To je to ustavičné pokánie, že stále si uvedomujem, že môj stav pred Bohom je dlžník. A vráťme sa vlastne k Lutherovi, tak on vlastne prekladá potom nielen časti Biblie, ale vlastne prekladá celú Bibliu. Najprv prekladá Novú zmluvu,
a potom prekladám celú Bibliu. Tá celá Biblia aj s apokryfmi, tak ako ju poznáte, lebo tam je rozdiel, keď sa povedal katolická, evangelická Biblia, tak je problém exegézy, výkladu toho textu. Takže že až na pár odchyliek, to by sme si mohli na nejakom texte aj vykázať, ale preložil roku 1534 v septembri celá Biblia. No a tým samozrejme dá aj základ gramatike a takto chce prekladať, tak musí poznať jeden jazyk, druhý jazyk a snažil sa preložiť ju tak a dodnes tá Biblia nie je na čítanie, ale na počúvanie. Viete, akože niektorý text je inak vám hovorí, keď ho čítate a inak, keď ho počúvate. On sa dobre počúva. Tak preložil tú Bibliu a Bibliou sa stal tým, čím bol. Samozrejme, že taký jediný moment, ktorý je treba spomenúť, je v roku 1525 sa ožení s Nížkou, a tu je ďalší taký problém interpretácie, mi povedia, Luther sa chcel oženiť, tak začal reformáciu. No, aj to môže byť pravda, ale prvý zámer určite to nebol. Bol skutočne ten zápas cirkvi s problémami, ktorými sa stretával. No a 1525 sa ožení Katarína von Bora, je jeho manželkou, majú 6 detí, vie, čo to utrpenie, zomierajú 2 dcery, jedna celkom taká polročná, potom má zase druhú dcerku, Magdalénku, tá zomiera 13-ročná a je o tom zachovaných veľa jeho výrokov a s čím sa nevie zmieriť, tak prežíva tú bolesť na ich dome, pretože aj po jeho sestre, ktorá zomiera, zoberie deti, tak bolo 13 detí, o ktoré sa starajú s manželkou, tak je tam veľmi veľa aj takých oblastí, kedy Luther hovorí o manželstve a hovorí jasne a zrozumiteľne, poviem tak až pre dnešné dni. Ak by sme chceli ukázať niečo negatívne, tak v 1525 sa spája jeden negatívny krok. Vtedy tým, že začala reformácia, tak sa uvoľnilo veľmi veľa aj zlého. Niektorí to pochopili tak, že v chráme Wittenbergu vyhadzovali obrazy, on musel zasiahnuť, prísť a povedať, nie, toto tam patrí, obrazy nie sú zlé a tak ďalej. A vzniklo také povstanie, potom až sedliacké, tiež pod vedením nejakých takých ešte radikálnejších reformátorov. A to sedliacké povstanie Luther nechal potlačiť. A tu je taký prvý problém, že mnohí vyčítajú, a to nebolo potlačené, takže dohovárali, to bolo vojenské potlačenie, takže bolo veľa aj mŕtvych, ale tí sedliaci rabovali vlastne do čo im prišlo do cesty, a Luther sa postavil na stranu akoby vlády kurfürstov, teda Zemanov, a tí vojensky potlačili to povstanie. A on napísal aj taký spis, ktorý je taký polemický. Keď som pri ten negatívnom, tak taký polemický spis napísal ešte, on očakával, že viete, kto sa pridá k reformácii? Židia. A oni sa nepridali. A on napísal veľmi tvrdý spis proti Židom. Synoda v Nemecku vlastne urobila taký krok zmierenia, čo som bol ja nesmierne prekvapený aj potešený. U nás to neprebehlo ako v tlači, ale pozvali vrchného rabína z Nemecka a akoby sa ospravedlnili za ten spis. Samozrejme, mnohí to hodnotia veľmi negatívne, ale je treba vidieť aj dobové, lebo Luther sa vyjadril negatívne, aj má pieseň Bože, skaz všetkých Turkov s Antikristom. No tak má takúto pieseň, ktorú napísal, ale Turci ohrozovali vtedy Európu. Bola to realita. No a on sa takto vyjadril, tak by sme dnes mohli povedať, no už je to zle, ako interpretovať tú dobu. Samozrejme, že ak hľadíme na život Luthera, tak v takých zásadných bodoch dôraz kladiem na to, že bez Božieho slova, bez Biblie by nebol tým, čím je. On Bibliu študuje, vykladá, káže, ako profesor, prekladá. A tu je pre mňa, keď som povedal, že mám taký vzor, ako príklad toho, ako mať
lásku k Božiemu slovu. Ako Božie slovo čítať, učiť sa ho naspamäť, rozumieť mu, študovať ho a aj interpretovať, to prinášať do reality dnešných dní. Hej, to evanjelium, to Božie slovo, tú pravdu priniesť tak, aby sme cítili, je to o mne a Pán Boh sa dotýka môjho života. Luther samozrejme, a tu ešte môžem povedať, spolupracuje s Melanchtonom a keď prekladá Bibliu, tak treba povedať, že Nový zákon preložil sám, ale čo sa týka kníh Starej zmluvy, to už bol tým ľudí, ale oni sa pravidelne týždeň stretávali, modlili, zápasili a je zaujímavý úvod jeho k prekladu vôbec Biblii, tak ako je to teologicky ako veľmi oslovujúci spis. A máme jeden taký dátum, ktorý musím spomenúť, lebo volám sa evanjelici podľa augsburského význania. Viete, tedy nevedeli ľudia, čo sú evanjelici. My sa tak stretávame a môžeme vedieť, nemusíme vedieť, tak zrazu sa aj pápež, ale aj císar pýtal, kto sú to tí evanjelici. Ale to nešlo o to, že aha, to je starosta, tak je evanjelik, OK, ale my sa pýtali teologicky, čomu veríte, čo učíte. Tak sa napísalo augsburské význanie, lebo bolo prečítané v Augsburgu pred cisárom Karolom V v roku 1530 a preto sme dostali, lebo tých význaní bolo viac a my sa, ako by poviem, sme v jednom reformačnom veci, vtedy vystúpili aj Kalvíni, je ženevská reformácia, reformovaní Kalvíni, my ich poznáme, tí sú radikálnejší, tí sú úplne mimo, my ešte povieme pri sviatostiach, áno, je to telo a krv, máme povedať, všetko je symbol a nájdete tam obrazy, nájdete tam oltár Kalvínov, hej, tam je úplne inak, všetko zoradené, tak tam bolo také vymedzenie a to augsburské vyznanie, divím sa svete, začína vierou všeobecnou kresťanskou. To preto, aby luteráni povedali, nejde o novú vieru, hej, a veríme v trojjediného vieru všeobecnú kresťanskú, keď povieme, tak my keby sme ju povedali, tak teraz sa rozídeme len na jedno. Či povieme jedno slovo, že cirkev všeobecná alebo katolická, to je to isté slovo, len jedno je v latinčine, alebo povieme cudzím jazykom, ale pre mňa to katolické neznamená rímsko-katolíci, rozumieme, to by sme si museli vysvetliť. No a oni začínajú tromi vyznaniami, apoštolské, nicejské a Atanáziou. Tým trom vyznania, tým začína augsburské vyznanie, akoby symbol toho, že to nejde o novú vieru, rozumieš, že hovoríme, novovalca stvoriteľa, syna vykupiteľa, Ducha Svätého, posvetiteľa, a ako, presne tak, ako to je, a keď toto cirkev, ktorá cirkev toto nevyznáva, nie je cirkev podľa nášho chápania, no a augsburské vyznanie malo 28 článkov, ja ich nebudem rozoberať, ale tie články vysvetľovali to, prečo je cirkev, prečo sa kňazi ženia, prečo toto a toto nerobíme, prečo, poviem, kláštorné sľuby pohľadáme, alebo kláštorný život vidíme takto a takto, čo sa týka uctievania svätých takto a takto, čo sa týka dávania sviatostí, to je takto a takto, sviatosti sú platné, aj keď farár je hriešný. Viete, nie sú závislé na farárovi. Tamto je v augsburskom význaní. A to prečo je to povedané, lebo mnohí odídu a povedia, tak tá farár je taký, tak prečo? No tak ale Božia milosť platí, keď je farár taký. Pán Boh to sviatosťou sa dotýka rovnako. Takže toto je augsburské význanie. Samozrejme, čo sa týka potom toho napätia, tak tam vieme presne aj zadefinovať, lebo to bol predvolaný, oni ho nechceli pustiť a pápež samozrejme potom exkomunikuje Lutera a to už bolo to 1520, tam máme tie problémy sa začínajú a potom vlastne sa to pomaličky, ako by som povedal, jeden moment roztrhne a to skutočne už nová cirkev. Takže snáď len toľko tomu, tak veľmi narýchlo, ale to dôležité, bez Biblie by Luther nebol tým, čím bol. A celý život ju študoval, prekladal doslova žalmy, a tým mu veľmi záležalo.
je zvláštne hodnotenie, ja tu mám, ale není priestor, on ich prekladal, vykladal a mnohé žalmy by sme nepochopili, keby nebol dal ten dôraz, ktorý Luther dal a povedal, kľúčom k pochopeniu starej zmluvy je Kristus a to je vlastne kristocentrický taký pohľad, biblický, to je to nové, nedá sa uprieť, že bol v svojej dobe teológom, ktorý prinášal nové veci, tak ako aj dnes sú teológovia, ktoré prinášajú nové veci. Stačí len spomenúť to vyhlásenie k tomu 500. výročiu reformácie, keby sme si prečítali, čo tam je, tak je to veľké čítanie a oveľa ťažšie čítanie, ktoré je skutočne určené nám, poviem, farárom, teológom, odborníkom, je vyhlásenie o ospravedlivení alebo ospravedlnení, ako to povieme, to je vec už ako slovenčiny, ale to bolo ťažko písané spolu a bolo uznanie ako vzájomného krstu, viete prečo, takže ako sviatosti. A myslím si, že nad tým my málo pracujeme a málo máme takých stretnutí, kde by sme si mohli tieto veci, poviem, aj vysvetliť, aj zároveň ako tak hlbšie pochopiť. Toľko z mojej strany, Luther samozrejme zomiera 16. februára 1546 a pochovaný je v tom chráme vo Wittenbergu. Teraz pri tých veľkých výročiach, ja to nazviem, to je až taký turizmus a nie som teda nadšený, by som povedal tým, viete, keď urobíme nejaké také veľkú slávu a zabudneme na vlastnú biedu. Páči sa mi to, čo som si načítal od jedného teológa, ktorý zomiera počas nacizmu, volal sa Dietrich Bonhoeffer a on povedal toto. Ja citujem jeho vo svojej reformačnej kázni z roku 1932. Doprajte mŕtvemu Lutherovi konečne pokoj, počujte slovo Evanjelia, čítajte Bibliu, načúvajte Božiemu slovu, buďte citliví na hlas Božieho slova. Čo to znamená? Pre mňa to znamená, aby som nežil taký povrchný kresťanský život, ale aby môj život viery bol autentický a skutočne tak realizovaním toho slova, ktoré sme počuli, slova Evanjelia, aby náš život bol takým svedectvom lásky a toho, že Pán Ježiš je skutočne cestou, pravdou i životom pre nás. Ďakujem pekne bratovi Rakovi Bakalárovi za, neviem či krátku exkurziu do histórie, ale myslím si, že takú zaujímavú aj s takým nejakým osobným postojom a názorom. Mňa zaujala tam taká jedna myšlienka ozaj, že sme dlžní lásku navzájom v rodine, obci, medzi nami, medzi denomináciami. A takisto, keď Luther dával do popredia, respektíve dával dôraz na to písmo, tak je potrebné určite jednak to písmo poznať, ale tak ako sme počuli, aj podľa neho žiť. Nestačí ho poznať, ale musíme podľa tej pravdy žiť. A ja by som vám chcel pustiť možno také jedno video, ktoré hovorí možno skôr o tých takých protestantských cirkvách, že s čím my máme problémy, my máme veľa možno naštudované, ale nevieme mnohokrát podľa toho žiť. Takže poprosím teraz také video a potom už dáme slovo Danielovi.
Z jejich velitelského můstku jsem dostal zprávu, že mají 62 členů posádky a 24 záchranných člunů. Výborně. Spojte se s nimi a sdělte jim úlohu a údaje o území neproblémy. A zprávu ústavu polku s jurisdikcími aspoň za 5 minut. Námořníku McMillane, tuto noc jste poprvé ve službě. Kdo jste? Volby, Jacku. Vy, příteli, brzy vstoupíte do údolí rozhodnutí. Je mi líto, pane, ale... Položím vám otázku. Co je důležitější? Zařízení lodi nebo její celkový účel? No, domnívám se, že účel této lodi je zřejmý, pane. Přesně tak. Tedy účel by nám měl být jasný. Jacku, plujeme do velmi nebezpečných vod. O tom není pochyb. Tak či tak, tato loď je bezesporu pohodlné a bezpečné místo. A právě v tom tkví vaše volba. Půjdete? A nebo vám stačí toliko zkoumat význam slova jít? Pane, já musím jít. Odsluhuju na párty. Už brzy začne. Jacku, párty je téměř u konce. Rád bych vás ujistil o jednom. Žádná záchranná operace se nekoná. Ale... Přemýšlím. Napadlo vás, kdo by vyplouval na moře tohle počasí? Ti, kdo se chtějí ukrýt ve tmě a dešti, takže pokud se nějací drogoví pašeráci dostali do problémů, já budu ten poslední, kdo by pro ty grázly nasazoval svůj krk do pekla ale, pane, vždyť přece tohle... Já vím naprosto přesně, k čemu je určena tahle loď. Chcete, abychom všichni zemřeli? Ne, víte, pravý důvod, proč jsme v tomto, jak říkáte, plavidle, je, že nás chrání před tím, co je tam venku. Není vám to jasné, důstojníku prvku? No, možná. Možná spíš asi ne, ale... Námořníku McMillane, vidím dobře, že se připojujete k těmto mudrcům. No tak tedy ukažte svou obratnost. Vážení, přesně ve 21:45 máme bohoslužby. Ještě pořád tu nejsou. To stačí, nechte to alkoholně vysvět, musí dosáhnout ten dolů. Ne, počkejte, musí ho uvolnit ze člunu, jak narazí na vodu. Správně, jsou, no já nevím. Nechce si jim stepla, jasný. Důstojníku Barkové. Jo, už to na čase, ne, děláte si srandu, berete jenom pár lidí, já si nechápu té situaci. Já jsem připravil, že 24 záchranných člunů, všechny, co tu jsou, a vy mi přivedete kolik? 6 chlapů? Ano, pane, oni
copak nevíte, že ke spuštění jediného člunu jsou potřeba 2 lidi? Ano, chcete tedy říct, že spustíme pouze 3 čluny z těch 24, abychom dostali z vody 76 lidí? To jste se zbláznil? Ne, já vidíte maximálně pár minut, aby přivedete 6 lidí. Roku, co se to tam nahoře vlastně děje? Nikdy se nepřibližujte zpravo. Konstrukce těch nových člunů je natažena tak, aby se lidé vytahovali ze zádi. Chtěl byste je tahat ze zádi ve 4metrových vlnách? Vždyť ani ani nedosáhnete. Věřte mi, tohle jsem probíral s Bagolem celé týdny. Máte mezery ve vzdělání. Chtěl byste si plnit domácí úkoly. Člověče, byl jste někdy v tom novém člunu? Máme se chtěl jít v tomhle čase ven? Je čas jít na bohoslužbu. Můžete mi prosím sdělit stav záchranné operace? Pane, tady je kapitán pobřežní hlídky James Meyer. Vám a vašim lidem nařizuji, abyste urychleně spustili na vodu všechny záchranné čluny i s posádkou. Okamžitě. Rozumíte dobře, jaká je situace? Jste jejich jediná naděje. Mají nejlepší loď a jsou tak blízko. Je jich tam 62, 24 záchranných člunů a oni spustí 3. Boží obraz v člověku byl obraz lásky. Pak bouře hříchu rozbouřila vody a odraz se porušil. Bůh se však nenechal zaskočit. Nasadil vše, co měl, aby zachránil každého, kdo kdy žil. Po staletí nadšení lidé žili i umírali, aby kázali Krista a jeho spásu všem kmenům a národům. Má-li člověk ve své duši Boží lásku, má motiv,
který je 100krát lepší a šlechetnější než jakýkoliv jiný. Znáte-li tuto nejvyšší lásku, znáte tajemství všech tajemství. Můj příteli, jsem tu, abych ti řekl, církev Ježíše Krista není výletní loď, ale loď života, která zachraňuje duše. A všechny ruce jsou potřeba na palubě. spolubrat Bartolomé, drahí rodáci, milá mládež. Možno mám takú maličkú výhodu, že v tejto dedinke som sa narodil. Vyrastal som tu od svojho naozaj útlého detstva. Vidím tu rodinu Dučajovú a keď som bol ešte také malé dieťa a som chodíval k babke Balážovej Justíne, toľkokrát v nedeľu bol odnesený koláč do susedov. A vtedy som sa ako chlapec, neviem koľko som mal rokov, pýtal babi, a oni nechodia do našeho kostola. To čomu nechodia do kostola? A babka Justínka povedala, Daniel, alebo Danko, oni sú evangelíci. Ktorí ma poznáte, Jožko, Tomečko a starší ľudia, ako je môj otec, vy mládež, rád som chodieval na pohreby. Moja nebohá mama Jana povedala, Daniel oplakal každú starú babu Gergelaku. Či to bol pohreb katolícky alebo evanielický. Ďalej som sa čudoval, zomrel evanielik a zvonili naše zvony. V novodobej histórii pochovával som Zdenka alebo Adriana a rodina Dučajova nekýbala na pohrebe. Samozrejme potom s pribúdajúcimi rokmi a mojim rozhodnutím ísť študovať za kňaza sa môj obzor nielen teologický, ale aj tento ekumenický, nielen na teológii, ale hlavne v živote rozšíril. Bolo to v čase druhej svetovej vojny. Mladí muži pripravení na útok. A tak, pán starosta, dobre mi padlo toto video, ktoré som pozeral včera večer. Chlapci v zákope, jeden našiel ruženec a vravia, budeme sa modliť ruženec Pane Márii. A ozve sa chlap a hovorí, ja som evanielik, chlapci. Dajte mi krížik, ja poboskám krížik a začnem sa modliť, verím Boha. A potom vy ostatní sa budete modliť Božej Matke. Aby som povedal, že keď som si čítal ten príbeh a spojil ho s dnešným videom, vždy to bolo tak. Mocní tohto sveta sa vždy kdesi zabávali a mnohí iní za nich umierali. Áno, cirkev je loď. A my sme na tejto lodi, všetci sme na jednej lodi. Na jednej lodi našej Zeme, planéty. Krásne povedal nielen svätý otec Ján Pavol II, keď v roku 1981 v Assisi bolo zorganizované celosvetové modlitbové prvé veľkolepé zhromaždenie, ekumenické zhromaždenie veriacich. Pekne to povedal svätý otec pápež František. A myslím, že my všetci ľudia, dospelí, že maličkých detí vieme, že aj dnes je veľmi potrebné stavať mosty, budovať, nie búrať, z minulosti sa poučiť a s nádejou hľadieť v ústretí Ježišovi a jeho vykupiteľskému plánu spásy. Mal som veľkú radosť, keď ma pán biskup dal ako farára. Som bol 9 mesiacov kaplána do Kokavy nad Rimavicou.
4800 obyvateľov, 2800 katolíkov, 560 evanjelikov a 1000 ľudí sa neprihlásilo k vierovyznaniu. Ale Pán Boh mi poslal do cesty prvého evanjelického farára Rastia Mičovského. Spolu sme niekoľko mesiacov bojovali, doslova, jeho druhé miesto, moje prvé. Či potom prišiel brat farár Dušan Sajak, nádherné ekumenické stretnutia s pánom seniorom Dušanom Germánom z Klenovca. Dnes v našej dedinke, kde pôsobím 7. rok, keď zomrie katolík, minulý pondelok, keď ste odchádzali z odpustovej slávnosti, aj som si poplakal v pondelok na pohrebe. Som pochovával pani Kašajovú, 72-ročnú, ktorú som v štvrtok zaopatril, na sviatok Michala Archaniela zomrela a v pondelok bol pohreb. Ale keď zomrie katolík v dedine, najprv začínajú zvoniť katolícke zvony a pridajú sa evanjelici. A keď zomrie evanjelik, najprv začínajú zvoniť o 10. a o 3. evanjelici a potom zvonia katolícke zvony. Všetko 10 alebo 15 minút spoločne. Moja mama sa čudovala, keď som prišiel do Kokavy, otec tu sedí. Na každé služby Božie na štedrý večer som sedel v prvej lavici. Ale pán farár s pani farárkou prišli na polnočnú svätú omšu. A tak je to aj v Dlhej Lúke. Dušan s manželkou, s 3 deťmi, už niekoľko rokov, ja prídem večer na služby Božie na štedrý večer a on sedí v prvej lavici na polnočnej svätej omši. A keď sme sa spolu v tom týždni modlili za jednotu kresťanov na našej fare alebo u nich, alebo u bratov baptistov rozprávali, Dušan povedal krásne, brat farár, Daniel, ako starší brat pomáha mladšiemu bratovi a mu podáva pomocnú ruku. Vy staršia katolícka cirkev podávate pomocnú ruku nám, mladšej evanjelickej cirkvi. Chcem ti povedať jedno, ak by sme my, farári, alebo tak vyššie postavení, aj keď máme v prvom rade slúžiť Božiemu ľudu, robili nejaké rozbroje medzi sebou a ekumenizmus by sa nepohol žiadnym smerom dopredu. Myslím si, že všetko záleží od človeka, od hĺbky presvedčenia toho, čo povedal brat Ján. My všetci sme dlžníkmi nebeskému Otcovi. Dnešné evanjelium Pán vystrojil hostinu svojmu synovi a povedal, chodte, pozvite všetkých, čo ich nájdete. A oni odmietli, povedali, ja idem za svojimi kravami a na svoje pole. Ja mám takú povinnosť, ja hen takú. A kráľ sa rozhneval. Hostina je krásnym symbolom štedrosti, hojnosti. Možno ani nie promócia, prvesveté príjmanie či konfirmácia, ale tá svadba, keď sa nevesta snúbi so svojím manželom, kedy sa prehýnajú stoly a kedy chce celá rodina, možno celá dedina, ako to bolo niekedy, osláviť lásku týchto dvoch mladých ľudí, ktorí vstupujú do manželského zväzku. A oni odmietli. A keď odmietli, znova posiela kráľ ďalší. Pozýva všetkých a ich hovorí, poďte, lebo všetci ste pozvaní na svadobnú hostinu môjho syna. Nebudem rozvádzať teologicky ďalej, čo je svadobné rucho Božej milosti, ako kráľ dáva svadobný oblek aj tomu, ktorý onemal. Ďakujem všetkým vám, nezabudnúc na tetu Dudašovú, keď som pred vyše 25 rokmi stál na našom dvore a bola primičná svätá omša a radovala sa celá dedina. Asi o 4:30 teta Dudášova s Peťom Dudášom, neviem, či ešte aj Ujo, teta prvá s kytičkou prišli hore a za ňou ste prišli ďalší bratia evanjelici, dnes už niektorí nebohí. A ja hovorím, teta, vy ste prišli na primičnú hostinu. A teta Dudášova mi hovoria, Danku, však od decka sa poznám, nikto ešte neprešlo, že by si mi nepovedal, dobrý deň, teta. Lebo keď už som potom bol poučený, že pochválený bude Ježiš Kristus, by bolo lepšie pozdraviť našim katolíkom a bratom evanjelikom dobrý deň, prijal som aj túto krásnu výzvu. Objal som tetu Dudašovu a potom aj vy, bratia evanjelíci, veď existuje video a fotografie. Ste spolu so mnou sa radovali z dosiahnutia takej Božej milosti a mety môjho života, teda kňazstva. Vám, ktorí ste tu, ktorí ste starší a poznali ste ma od dieťaťa,
alebo ste moji spolurovesníci a možno aj ďalší mladí ľudia, ktorí už nemali možnosť ma spoznať preto, lebo som odišiel do Kokávy a ďalšie farárske a kňazské miesta. Chcem len povedať, na tej lodi cirkvi a na tom poli života v tomto svete všetci pracujeme s bázňou a chvením a mali by sme pracovať, ako hovorí apoštol Pavol, s bázňou a chvením na svojej spáse. To, čo nám ponúkajú naše cirkvi, to je depozit fidei, to je poklad viery cez Božie slovo, sveteniny, večeru Pánovu, sviatosti. To si raz povedal krásne, myslím, že to bol Jožko Kozák vo svojej krásnej knihe, že viera je celoživotná úloha. To je celoživotná cesta. Ja som poznal kňazov, ktorí sa stali takmer ateistami. Naopak, aj tento rok som už krstil dospelých ľudí. Teraz o pár dní budem krstiť jednu pani doktorku, psychologičku, ktorá bola ateistkou, ale cez stretnutie sa s veriacimi ľuďmi, naozaj žijúcimi svoje kresťanstvo, mohla uveriť a povedala, chcem prijať sviatosť krstu. Nikto nemôžeme povedať, že veríme, že už nikdy nestratíme vieru. Môžu prísť okolnosti, v ktorých by sme fakt vieru stratili. Nemalo by sa to stať nikdy. Ak budeme svoju vieru posilňovať, povzbudzovať sa na dobrom príkladnom živote kresťanov, ak budeme počúvať hlas svojich duchovných otcov, bratov farárov a tak ďalej, viete, o čom hovorím. Máme tu mnohé periodika, nieraz som pozeral tento rok na druhom programe, krásny program pri príležitosti 500. výročia reformácie. Všetko je to v nás, ľuďoch. Ďakujem vám, moji rodáci, bratia evanjelici, že od môjho detstva, ako som rástol, vždy som sa stretol tu, v našej dedinke, s tými najlepšími medziľudskými vzťahmi a takým dobrým, pozitívnym vplyvom na môj život a na moje celé ďalšie kňazské alebo aj ľudské smerovanie milovať Boha nade všetko a človeka tiež tak, ako nám to káže Pán Ježiš. Prajem všetkým vám, drahý brat farár, Janko, aby v tom ovčínci tvojich ovečiek, bratov a sestier, mládeže, či na besiedkach, či v Božom slove, vanul Duch Svätý, aby sme v Duchu Svetom my, kresťania, boli soľou zeme a svetlom sveta. Vedie sa
vietor fúka len v tvoj svet. Nech teplým lúčom slnka svoju tvár obdáš a tvoje polia kropí jemný náš. A kým sa znovu stretneme, nech ťa drží Pán vo svojich dlaniach. A kým sa znovu stretneme, nech ťa drží Pán vo svojich dlaniach. Nech ťa žehná Pán a chráni ťa. Nech ti Pán ukáže jasnú tvár. Nech je milostivý k tebe Pán. Nech Pán obráti k tebe svoju tvár. A kým sa znovu stretneme, nech ti daruje Pán pokoj svoj. A kým sa znovu stretneme, nech ti daruje Pán pokoj svoj. A kým sa znovu stretneme, nech ti daruje Pán pokoj svoj. A kým sa znovu stretneme, nech ti daruje Pán pokoj svoj. Nech tvoje cesty nájdu vždy svoj cieľ a nech vietor fúka len v tvoj svet. Nech teplým lúčom slnka svoju tvár obdáš a tvoje polia kropí jemný dážď. Ďakujem za pozvanie starostovi, Jankam, tiež prišiel Daniel, aj vás. Niekedy sa nás dá aj nám, katolíkom, že pápež je evanjelik. Viete podľa čoho? On zdraví buongiorno. Dokonca, keď už nezdraví pochválený, ale buongiorno. A sa pohoršujú, dokonca náš emeritný arcibiskup Alois sa na tým pohoršuje. A má nejaké výhrady tiež, že prečo tá nejak takto. My sme učili deti v školách zdraviť pochválený a on zdraví buongiorno. Hovorím však, pozrite sa na ten arcibiskup, vy chodíte do Ríma, keď pôjdete tam, kto povedzte, nie? Ticho boli, nič nepovedali. Ani slovo. A teda naozaj vidíme, že pozdrav je tiež pekný,
keď prišli niekedy takí možno ľudia, ktorí neboli vôbec veriaci k nám domov na dvor a pozdravili, že dobrý deň, môj otec mal na to perfektný odpoveď. On povedal, daj Bože. A oni tak kúkali, neznali co, že čo to je. Ale veľmi pekná odpoveď, mi sa páči. A keď niekto príde na fár a povie dobrý deň, tak poviem, daj Bože, tak vám dá dobrý deň, nie? Čiže aj to je odpoveď, sú možnosti všelijaké. Ja som vďačný Pánu Bohu aj za tieto roky, ktoré prežívam v tejto farnosti aj za vás, že môžeme sa stretávať na mnohých podujatiach, medzi ne patrí aj krásne podujatie, keď sa modlíme týždeň modlitev za jednotu, na ktorý stále príjmete pozvanie, Janko, alebo pani farárka, alebo niekto iný. A zbor nám pekne spieva tedácké piesne, ako aj dnes sme počuli jednu z nich a môžeme k ňu spievať. Ja som vďačný práve aj za tieto roky, ktoré už sú dávno za nami, ale sú vzácne pre mňa, keď sme chodievali na ekumenické stretnutia téze, ktoré boli v mnohých mestách Európy a tam som sa veľmi dobre cítil. To boli najkrajšie prežité Silvestre. Najkrajší Silvestre som prežil na téze stretnutí. A pracovali sme v rozličných skupinkách. To boli spevácké, pracovné, tichá skupinka, bol som aj v téze priamo. A veľmi dobre som tam pochopil, čo vlastne, o čom to je ten ekumenizmus, o čom je to. A som vďačný Pánu Bohu za tieto chvíle. Včera sme s pánom kaplánom navštívili práve komunitu, do ktorej si vybral, a často počujem od tohto kňaza Maroša Kufu. V Žakovciach sme sa zastavili včera a práve on často používa tento výraz, že my nie sme violetná loď, my sme záchranný čln, čo sme videli aj v tom filmiku. A naozaj, včera, keď sme tam prišli na tú faru v Žakovciach a chceli sme sa stretnúť s Marošom, nestretli sme sa s ním a bol tam. Prišli sme tam, bola taká miestnosť, no menšia ako táto, určite nejaká štvrtina z tejto miestnosti. A on tam bol a tam bolo plno ľudí. Normálne nevedeli, čo oni tu majú na oku nejakú, alebo čakajú. A všetci čakali k tomu Marošovi. Mne tak pripadalo, že to je ako Pater Pio, keď tam bol. A my sme sa ani s ním nestretli. Vybavili sme záležitosť s pánom kaplánom, ktorý tam je Jožko Hána. A naozaj toto, čo on hovorí, aj žije. A práve to sa nám dobre počúva, ale aj berieme to ako také hodnoverné, keď niekto, čo hovorí, aj žije. A tak ja som ďalšie deň noci sa mi sníval taký pekný sen o Janovi Pavlovi II. Snívajú sa mi aj také sny, teda. A často aj môjom otcovi, aj o ňom a teda on veľa nám povedal a naznačil aj svojim životom a práve aj na tejto roli ekumenizmu krásne svedectvá, či so Židmi alebo s bratmi, evanjelikmi a tak ďalej. To boli pekné svedectvá jeho života, krásne svedectvá. A teda som nakoniec, keďže som sľúbil, že bude najkrajšie rozprávať, ale sme si stopnúť, tak ja vám prečítam teda na záver naozaj také vyjadrenie, ale nie Jana Pavla II, ale Františka, ktorý práve k tejto udalosti povedal krásne vety. Nie sú to, ale sú hodnotné. Iba Boh je sudcom. Rovnako poctivo a s láskou musíme uznať, že naše rozdelenie bolo vzdialené od pôvodnej intuície Božieho ľudu, ktorý prirodzene túži zostať jednotný a ktoré sa historicky udržovalo viac zo strany mocných tohto sveta, než z vôle veriaceho ľudu, ktorý vždy a na každom mieste potrebuje byť vedený s istotou a láskavosťou svojho dobrého pastiera. Napriek všetkému na oboch stranách bola úprimná vôľa vyznávať a brániť pravú vieru, ale sme si tiež vedomí, že sme sa uzavreli do seba samých zo strachu alebo kvôli predsudkom voči viere, ktorú tí druhí vyznávajú s iným akcentom a jazykom. Pápež Ján Pavol II hovoril: nesmieme sa nechať viesť úmyslom povýšiť sa na sudcov histórie, ale jedine tým,
aby sme lepšie pochopili udalosti a stali sa nositeľmi pravdy. Tak potiaľ pápež František, aj samozrejme aj pápež Jan Pavel II tam bol. Tak ďakujem vám za vaše svedectvá života, lebo to sú najsilnejšie pre nás kňazov, duchovných otcov a bratov farárov, keď vidíme, že dobre ľudia vychádzajú medzi sebou, tak aj nás to povída k tomu, že aj my máme byť takí a ešte lepší a tiež máme medzi sebou dobre vychádzať a predovšetkým žiť to, čo kážeme, čo hovoríme, čiže lásku. Ďakujem vám. Toto naše stretnutie sa pomaličky chýli ku koncu, teda je taká oficiálna časť. A ja by som teraz chcel veľmi rád poprosiť našich kňazov, aby nám dali nejaké také na záver požehnanie a ja by som to potom ešte uzavrel. Potom poprosím duchovného otca Bartolomea Salanciho o modlitbu. Chcel ešte poďakovať za taký nádherný krok, vždy keď sa lúčime a lúčime sa v nádeji skriesenia života Kristu s našimi zosnulými a chcem poďakovať za nás všetkých, za tú možnosť slúžiť ten obrad vlastne v našom kostole. Neviem, či je to ešte niekde inde možné, ale týchto je možné, takže ja som povedal, že chcem za to veľmi pekne poďakovať, že nie je to len ako dôstojné miesto, ale skutočne pre nás je to takým veľkým prejavom lásky. A myslím si, že ak dokážeme tú lásku prejaviť, tak ja by som chcel povedať Františkovi z Asisi, ktorý hovorí, že kážte evanjelium vždy, a je to nutné použiť aj slova. Tak nech vás žehná všemohúci Boh, aby vaša cesta lásky bola vydlažená dobrými skutkami, aby váš život bol svedectvom, že Kristus je našim Pánom. Nech vás vedie Duch Svätý a posilňuje vo vašich srdciach, aby váš život viery bol radosnou vôňou Kristu. Nech je Božia milosť s vami teraz i na veky. Amen. Pán s vami. Nech vás na vašich cestách a pri stretnutí s vašimi blízkymi, ale aj s tými, ktorí sú ďaleko a na ktorých sa tešíte a ktorí sú už vo večnosti, pripraví na tejto zemi. Nech vám dá svoju milosť, svoju lásku aj čas na dozretie pre večnosť všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Daj nám takú na modlitbu na záver, prosím. Asi najkrajšia modlitba Pána, aj ten krásny prídavok, ktorý sa modlíte vybrať, aj evanjelici, lebo jeho je. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo
Požehnaj Bože nás i tieto dary, ktoré zo štedrosti našich bratov a sestier budeme požívať. Uč nás, Pane, tak užívať veci sveta pominuteľného, aby nás viedli k správnemu hodnoteniu vecí trvácich a nebeských skrze Krista nášho Pána. Amen. Úplne na záver ja už chcem doplniť ten posledný bod, ktorý vás aj to aj trošku zaznel, preto sme toto stretnutie nejakým spôsobom zorganizovali, tak to je, chceme vám, bratia katolíci, vyjadriť ozaj veľkú vďačnosť za to, že organizujete množstvo akcií, na ktoré nás pozývate, za to, že ste nám ponúkli, že môžeme používať aj váš chrám, či už pri pohreboch alebo aj iných príležitostiach. Sme za to vám veľmi vďační a to je taký tiež veľmi dôležitý dôvod, prečo chceme aj my zorganizovať takéto nejaké stretnutie, aj keď možno nie je často, tak sme si povedali, že aspoň raz za tých 500 rokov by sme určite chceli. Takže ďakujem vám ešte raz všetkým a všetkým vás teraz pozývam k stolu a prajem všetkým dobrú chuť. A takisto chcem, aby sme možno trošku ešte aj posedeli, podebatovali aj o tej téme, aj o živote, o tom, aby sme mohli tu takto stráviť spolu taký príjemný a užitočný čas. Tam sú naložené všelijaké možno jedlo a dobroty, takže kľudne môžete si nabrať a zobrať si tú stolu, alebo už ako chcete. Niekomu lepšie posediať, niekomu posediať.